Zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja dnes dorokovalo a okrem toho, že pán predseda BBSK odovzdal ceny ľuďom, ktorí výrazným spôsobom prispeli k rozvoju nášho kraja, tak pre mňa je najväčším highlightom predloženie uznesenia, ktoré sa týka vybudovania hlbinného úložiska jadrového odpadu. K tomuto je Slovenská republika zaviazaná medzinárodnými dohodami, musí tak spraviť do určitého času a my tomu rozumieme, avšak proces, ktorým toto prebieha, nepovažujeme za úplne korektný. V strategickom dokumente je vytipovaných 5 lokalít pre zriadenie takéhoto úložiska, 4 z nich sú v našom samosprávnom kraji. Rozumieme tomu, že je to potrebné spraviť, nehovoríme, že je to úplne že zdravotne nejaké extrémne nebezpečné, ale proces, ktorý bol započatý, opomenul dotknuté obce, tým dotknuté obce nemohli informovať svojich obyvateľov a toto považujeme za problém. Vyžadujeme teda uznesením od štátu, aby zopakoval tento proces a aby ho urobil korektne v zmysle zákona a aby všetci obyvatelia mohli byť úplne informovaní o tom, čo sa ide diať. A tým vylúčime nejaké strachy a hoaxy. Verím, že sa to podarí a ešte sa to dá a prajem vám pekný večer.